všade, nevidím na nosť. Nevadí mňa to baví, zvoní mi telefon, neviem ho nájsť. Nevadí, pustené pesičky hraje na mník. Prázdna hlava, neriešime nič. S kamošmi vonku, všade okolo svetla. Kolo točia v hlave dookola. V ruke víno, v papuli ciga. Neznamená, že nemáš rozum, ha. Kamu volá ti nejaká typka, nechceš zdvihnúť? Na mňu piči, hovorila, že není zadaná. No, videl som, ako sa po druhých vešala. Aj na mňa niečo skúšala. Bo čo tu riešim, není iba hľada. Bol by som radšej, keby mi naliala. Ja, bol by som radšej, keby mi naliala. Ja, čakám na to, keď budem mať auto. Ja, budeme sa voziť do rána. Pustené pesničky, ja, dobrá nálada, ja. A chcem Hello Kitty mikinu a k tomu cigu už nebudem mini, už nebudem mini ja. Keby si cigareta, dám si celú krabičku, ňam. Keby si v pohode, nenad hlavičku, ja. Niečo by som vymyslel, počkaj, alebo vieš čo, srad na to. Radšej budem voľný ako Willy, aj keď som trošku prepnutý. Už nebudem iný ja, radšej budem chodiť sem a tam, aby som nemusel počúvať vaše debiliny. Milky Way.